Dnešné kázenie je o tom, čo nás čaká. Čo čaká nie každého človeka. Každého človeka čaká vzkriesenie, ale nie každého človeka čaká večnosť s živým Bohom. To nie je pravda. Ani nábožných ľudí. Len skrze vieru prijímame spasenie. Spasenie je dar. Spasenie si nikto nezaslúži. Mnohí ľudia chcú si zaslúžiť spasenie skutkami. Preto robia veľké milosrdenstva. Veľké veci robia. Ale spasenie je dar a dar je zadarmo. Dar je zadarmo. Prečo zadarmo? Pretože nikto z nás by si tento, toto spasenie nevedel zaslúžiť, nevedel kúpiť a nevedel získať skutkami. Nikto. Pretože náš život je hriešný. Naše skutky sú skutky, ktoré nie sú hodné oslavovať Boha. Preto je spasenie zadarmo. Ale, ale odmena, ktorá čaká v nebi, nie je zadarmo. A preto skrze vieru sme spasení, skrze vieru žijeme, ale nie každý v nej bude rovnako odmenený. Dokonca nie každý, kto urobil rozhodnutie pre Ježiša, aj dobehne. Budú ľudia, ktorí, za, ktorí nechajú Ježiša tak. Semiačko, ktoré padlo medzi, medzi trnie. Pán Ježiš hovorí, hovorí podobenstvo, keď sa rozsievalo semeno. Išiel, polnohospodár, rozsieval semeno. a Jedno padlo medzi trnie. Ono síce sklíčilo ale problémy, ťažkosti, udus, a to celé prostredie, to trne udusilo, to sú problémy a ťažkosti ľudí. Ľudia, máme problémy. A problémy zahltia ľudí tak, že stráťa vieru. Viera je spočutia Božieho slova. Ja očakávam, že ľudia, ktorí majú problémy, budú tu v nedeľu. Prečo? Lebo ja sa modlím. Kľačím na kolenách, ja, ja mám kopec veci, ja sa môžem tu hodinu modliť, ja mám toľko veci, aby som sa modila a v k Bohu. A preto pozývam ľudí sa modliť ráno, Príďte sa modliť na kolenách. Boh, pohnime Božím srdcom, pohnime Božou rukou skrze modlitbu. Skrze modlitbu. A voláme k Bohu. Potom sú ľudia, ktorí vyrástli, semiačko, ktoré veľmi rýchlo sklíčilo, ale usklo, pretože nemalo koreňa. Ľudia, ktorí sú nadšení, povedia, haleluja, prevrátime celý zvolen. O rok ich nevidno. O 5 rokov sú mimo. Žijú si svoj život. Ale je semiačko, ktoré padne do dobrej pôdy. Ono vzrastie, rasie a prináša úrodu. Ino, 30, niekto 60, niekto 100-násobnú úrodu, rôzne. A Boh chce, aby to semiačko, ktoré do nás vložil, nielenže sklíčilo z rastlo, ale prinášalo úrodu, aby ty a ja sme boli požehnaním pre ľudí, kde sme. Prvá círke bola nadšená pre Ježiša Krista, preto kdekoľvek boli, tak slúžili Ježišovi a hlásali Ježiša, hovorili Ježišovi, modlili sa za ľudí. A to je moje a tvoje povolanie, ísť a slúžiť ľuďom, priniesť im Ježiša Krista. Potom som videl aniela zostupovať z neba, mal kľúč od priepasti a na ruke veľkú reťaz. Uchopil draka, čiže je to aniel, nie je to Ježiš, je to aniel, ktorý je poslaný, by uchopil draka, toho starého hada, ktorý je diabol, Satan sputnal ho na tisíc rokov. Hodil ho do priepasti, zatvoril zapečateliu nad ním, aby viac nezvádzal národy. To je úloha Satana, zvádzať ľudí, odviezť ľudí preč od Boha. Takisto dneska budem hovoriť o prvom, druhom skriesení. Satan priniesol veľa blúdnych náok a teórií, ako odviezť ľudí od podstaty viery v Ježiša Krista. Hodil ho do priepasti, zatvoril zapečateľu nad ním, aby viac nezvázal národy, kým sa nevyplní tisíc rokov. Potom bude na krátky čas uvoľnený. Potom som videl tróny. Posadili sa na nej, dostali moc súdiť. A videl som duše zabitých pre Ježišovo svedectvo a pre Božie slovo. Aj tých, čo sa nekláňali šelme, ani jej obrazu, a neprijali jej znak na svoje čela, ani na ruky. Ožili a kráľovali s Kristom tisíc rokov. Tu vidíme skriesenie niekoľkých skupín ľudí, ľudia, Božích spravodlivých ľudí. Svety v starom zákone, církev, martíry pod trónom, svety zabitý počas veľkého súženia, ktorí sa nepoklonili šelme. Ostatní mŕtvi neožili, kým sa nedovrší tisíc rokov. To je prvé skriesenie. Blahoslavenia svety, kto má podiel na prvom skriesení, na tými druhá smrť nemá moc. Čo je tá druhá smrť? Čo je tá druhá? To je duchovná smrť, väčšie oddelenie od živého Boha na veky ale budú kniazmi, nad tými druhá smrť nemá moc, ale budú kniazmi Boha a Krista budú kráľovať s ním tisíc rokov. Toto sú všetci znovu zrodení ľudia, ktorí boli skriesení v rôznych etapách, lebo skriesení budú v rôznych etapách, a všetci pred tisícročným ročným kráľovstvom. Druhá smrť nad nimi nemá moc. To znamená, že budú spolu s Bohom na veky. A keď sa vyplní tisíc rokov, Satán bude z väzenia prepustený a vyjde, aby zvádzal národy na štyroch stranách zeme. Goga a Magoga, aby ich zromážil do boja. Je ich toľko ako piesku v mori. A vyšli na šíru zem a obklúčili tábor svetých i milované mesto. Zostúpil však oheň z neba pohltil ich. a z zvodca bol hodený do ohnivého sírového jazera, kde bola šelma i falošný prorok už tam boli tisíc rokov. A tam budú mučení dňom i nocou na veky vekov. A potom som videl veľký bielý trón. A toho, ktorý sedel na ňom. A pred ním unikla zem i nebo a ich miesto viac nebolo. A videl som mŕtvych, veľkých i malých. Stáli pred trónom a knihy sa otvorili. Množné číslo, knihy. A iná kniha, kniha života sa otvorila a mŕtvi boli súdení podľa zápisov v knihách, podľa svojich skutkov. A aj more vydalo mŕtvych, ktorí boli v ňom. I smrť, i podsvete vydali mŕtvych, ktorí boli v nich. A každý bol súdený podľa svojich skutkov. Smrť a podsvetie boli zhrnuté do ohnivého jazera. To je druhá smrť, ohnivé jazero. A ak niekto nebol zapísaný, aha, v inej knihe, v knihe života, zavrli ho do ohnivého jazera toto sú neveriaci ľudia, ktorí budú skriesení po tisícročnom kráľovstve. Oni všetci sú odsudení, pretože neprijali Ježiša Krista počas svojho života na zemi ako spasiteľa pána, odmietli túto ponuku a odmietli ho nasledovať a žiť podľa Božieho slova. Tí všetci sú odsudení. Tí všetci sú odsudení. Čakajú, čakali všetci v Hades, Čakali všetci tam, do momentu, kedy ich tela budú skriesené a postavia sa pred Boha, budú odsudení. Naveky odsudení od Božej prítomnosti. Druhá smrť je väčšie oddelenie od Boha. Je rôzne, rôzne teórie, Satan vyprodukoval množstvo klamstiev, aby zviedol ľudí o tom, že buď väčší život nie je, alebo že existuje reinkarnácia, alebo že sú rôzne iné veci, čo sa bude dejať po smrti. Ale Bože slovo je spísané samotným Bohom. Je to prst živého Boha. Je to slovo, ktoré zanechal. A ja, budeme kázať Bože slovo v lete. V meste budeme kázať ľuďom, aby robili pokáne, Pán Ježiš, keď stál a kázal, viete, čo povedal prvýkrát, keď kázal pán Ježiš? Robte pokáne. Čo povedal Ján Krstiteľ pri kázni? Robte Pokánie. Teraz sa toto vynecháva z kázniach. My potrebujeme robiť pokánie, my potrebujeme viesť ľudí do pokáňa. Toto sa málo kde káže. Robte pokánie, aby ste boli zachránení bez pokáňa. To znamená bez zmeny myslenia, postoja voči hriechu. Ja už viac nebudem rešiť. Bože, ja to zanechávam. Ja ťa chcem nasledovať, ja ťa chcem milovať. Nie je to, že ja budem, ja budem, ja budem. Ja ja nie som hlúpy ani sprostý, aby som počúval mnoho ľudí, preto mi hovorí, radšej nesľubuj mi, radšej mi nesľubuj, že prídeš na bohoslúžby, radšej buď ticho, lebo to nespravíš, aj tak neprídeš. Lebo tvoje srdce je prevratené. tvoje srdce nehľada Boha, tvoje srdce hľada samého seba. A prídeš len vtedy, mi telefonuješ, keď máš obrovské problémy. A to len preto, aby si sa dostal z týchto problémov. A potom opäť zabudeš na Boha. Za mnohých ľudí som sa modlil. A to je moja úloha. Mnohých ľuďom som radil. Tak ako im Boh pomohol, ako ich Boh uzdravil, tak zanechali Boha aj svojou cestou. Ale ja neprestanem kázať Bože slovo, pokiaľ budem žiť a pokiaľ budem dýchať na tejto zemi. Ja vás budem učiť Božím pravdám, budem kázať, budem sa modliť, aby Boh zachránil ľudí. A ja verím, že v tomto meste Boh má ešte ľudí. A budeme kázať Bože slovo. Budeme sa modliť za ľudí, keď pôjdeme v lete vonku. A budeme hovoriť, robte pokánie, lebo sa priblížilo Bože kráľovstvo. Kajajte sa zo svojich hriechov, aby ste unikli peklu a väčnému zatrateniu. Niedinej cesty. Nie cesty. Anihilizmus učí, že neveriaci ľudia nezažijú väčšie utrpenie v pekle, ale že budú po smrti zničení. To určia aj niektoré denominácie. To je blúdne, falošné učenie. To nie je pravda, že človek po smrti, keď je neveriaci, že, že sa stratí, že zanikne, že sa rozplyne. A toto vychádza z toho prevrateného myslenia, veď keď Boh je láska, tak Boh nemôže nikoho odsúdiť na väčšie utrpenie. Boh je láska, ale čo je láska? On je spravodlivá láska. On je spravodlivý Boh. A preto on musí jednať s hriechom. On nechcel, aby človek zrešil. On nechcel, aby ty a ja, aby Adam a vpadli do hry. On to nechcel. On im povedal, nerobte to, pretože na veky zahyniete. Ale človek sa rozhodol ísť po svojich cestách. A človek povedal, Bože, vieš čo, ja ťa nepotrebujem. Ja viem, čo mám robiť. Ja viem, čo mám robiť. Ja som múdrejší. Ja som lepší ako ty, Bože. Ty mi nebudeš si rozprávať. Ja môžem žiť aj bez teba. A výsledok je tu. Celý svet je pod mocou Satana. Ľudia žijú prevrátený život. A preto, aby sme sa mohli navrátiť späť do vzťahu s Bohom, musíme robiť pokáne. Aby sme sa navrátili do toho vzťahu, ktorý mal Adam s Evo pred pádom do hriechu. Aby naša mysel bola obnovená. Naše emócie, naše rozhodovania, aby boli obnovené, aby sme boli vedení svetým duchom a nie telom. A výsledok je tu. Prišiel hriech a prišla smrť. Nie len fyzická, ale aj duchovná smrť. Anielizmus učí, že neveriaci nezažijú väčšie utrpenie v pekle ale že budú po smrti zničení. Pozrite sa, čo hovorí pán Ježiš. Nebojte sa tých, ktorí dobíjaj, zabíjajú telo, ale dušu nemôžu zabiť. Bojte sa skôr toho, ktorý aj dušu, aj telo môže zahubiť v pekle. Slovo zahubiť, zničiť a polumi znamená byť vydaný na väčšie utrpenie. To nie je chvíľkový moment, že sa zničí a stratíš. To nie je pravda. To znamená väčšie, naveky utrpenie, oddelenie preč od Boha a diabol ich zvodca bol hodený do ohnivého a sírového jazera, kde bola šelma aj falošný prorok. Haha, už sú tam tisíc rokov. Už sú tam tisíc rokov, oni neboli zničení. A my vieme, že šelma to je človek, to je antikrist, ovládaný satanom. Už je tam tisíc rokov. Takže to nie je pravda, že človek zanikne. Nie, on tam bude. Na veky. A tam budú mučení dňom i nocom na veky vekov. My si to dostatočne nevieme predstaviť, čo to všetko znamená byť oddelený na veky od Boha. Byť na mieste, kde je same temno, kde je množstvo démonov, kde je Satan sám. Ja si myslím, že tú hrôzu si nikto z nás nevie predstaviť. To, to uvedomenie si, že už je koniec, už nie je viac rozhodnutia. Viete, každé ráno, keď nám dá Boh milosť stať, tak sa rozhodujeme. Pre dobré alebo pre zlé. Tam už nebude žiadna možnosť sa rozhodnúť. Už je, už je koniec. Neveriaci budú súdení podľa svojich skutkov, zaznamenaní v knihách, ale nie v knihe života. Tam nie sú zapísané ich mená. V knihe života sú zapísané mená tých ľudí, ktorí uverili v pána Ježiša Krista. To znamená, sú znovu zrodení a rozhodli sa žiť pre Ježiša Krista. Nenábožní ľudia. Nie ľudia, ktorí sem tam prídu na bohoslúžby. Nie ľudia, ktorí sem tam si prečítajú Bože slovo a žijú si svoj život. Nie, nie, nie. Tam sú ľudia, ktorí sú celým srdcom vydaní Bohu. Znovu zrodení ľudia nebudú odsudení, ale budú odmenovaní. Budú odmenovaní. Nie za spasenie, spasenie nám dane zadarmo, ale za to, ako sme žili ako sme naložili s hrymnami darmi, ktoré sme dostali od Boha, ako sme poslúchali Boha, ako sme plnili Jeho vôľu. Nech si nikto nemyslí, že zakope svoje hryvny a príde pred Boha, Boh ho odmení. Pamätáte si človeka, ktorý zakopal hryvnu? Čo mu povedal, pán? Ty zlý sluha. Ty si vedel. Ty si vedel, že ja som prísny a spravodlivý. Prečo si to spravil? A znovu zrodení ľudia buď dostanú odmenu, rôzne odstupňovanú, alebo utratia, utrpia stratu. Všetko z hory. Nedostanú žiadnu odmenu. Aj v nebi budú mať veriaci rôzne pozície v odzovkách, nebudú všetci na rovnakej úrovni. To nie je pravda. Bolo by to spravodlivé, keby som ja najal 5 pracovníkov. A z tých 5 pracovníkov, by traja robili na 100%, a jeden by robil na 80% a jeden na 50%. Bolo by spravodlivé, aby som ich rovnako odmenil? Nie. Nie. A preto ty a ja, a počúvajte ma dobre, ak chceme mať odmenu, potrebujeme žiť pre Boha na každý jeden deň. To nie je pravda, že ja som urobil rozhodnutie pred 30 rokmi pre Ježiša a teraz žijem všelijaký svoj život, že ja som spasený a že budem s Bohom. To nie je pravda. Keď pán Ježiš príde a príde kedykoľvek, Boh sa bude pozerať na môj postoj srdca, na moju vieru v tom danom momente. A mnohí tí ľudia už tú vieru ani nemajú. Ale ja som spravil, pani, pre rozhodnutie pred 30 rokmi. Nie, ty vieru v srdci už nemáš pretože si dovolil hriecho vlažnosti, zostaneš tu. Sú to vážne výzvy, sú to vážne posolstva. Ale tak, ako za dní Noéha, ľudia sa smiali a rehotali, ľudia si chodili po svojich cestách, ľudia mali 5 zamestnaní, pretože nemali čas na Boha v nedelu. A tak potom aj dopadli. Tak potom aj dopadli. A teraz, keď medzi ľudí, ľudia nemajú čas na Boha. Nemajú čas. Ľudia mi nemajú čas na toho, ktorých ich stvoril, aby sa s ním trocha porozprávali, aby sa ho spýtali na jeho názor. A tak sa stane, že idete do Hurgády a vás ožere žralok. To sa stalo tento týždeň. Idete na dovolenku, dostanete mrtvicu. A už sa nikdy nevrátiť. Nech Boh nám dá milosť. O pane, ja ťa budem nasledovať. Predaj všetko a rozdaj chudobným. O, pane, ja ťa budem nasledovať. Ale nehovor. Ale žij. Neklam. Neklam sám seba. Neklam druhých. Na čo klameš? Koľkým ľuďom treba povedať to je jedno? ak sa spamätaj. Prečo klameš? Pozri sa, ako žiješ. Ako ty môžeš nasledovať Boha? Neklam, ty si sám seba oklamal. A ľudia, ktorí odmietli Krista, sú odsudení, ale aj tu bude spravodlivý súd. Pretože Boh je spravodlivý. On bude jednať aj s nespravodlivými spravodlivo. Nie každý dostane rovnaký trest. Rozsudok bude podľa ich skutkov. Preto je napísané, knihy sa otvorili a neveriaci budú súdení podľa ich skutkov. Každý bude odsudený na veky od Boha vzdialený preč, ale odstupňovanie, bude rôzne podľa toho, ako žili. Budú odlišné stupne trestu. Ale všetci, ktorí ne, mena nie sú zapísaní v knihe života, a budú uvrhnutí do väčšného jazera a s ohnivou sírou. Čiže máme štyri veľké témy v tejto kapitole. Satan jeho budúcnosť, o ktorej sme rozprávali minulý týždeň. Hovorili sme o priepasti, o ohnivom sírovom jazere, o podsvetí. Dneska, hovor, dneska hovorím o prvom, druhom skriesení. Na budúce budeme, o niekoľko nedeľ budeme rozprávať o tisícročnom kráľovstve. A potom o poslednom súde. Skriesenie nemôže nastať bez smrti. Človek musí zomrieť, aby mohol byť skriesený. Najprv musí prísť smrť, aby prišlo skriesenie tela. Telo musí byť skriesené a bude také, ktoré už nikdy nebude podliehať starnutiu ani chorobám. 1. Korintianom 15. A poštol Pavol píše Korintianom. Oni sa pýtali, a ako bude vyzerať nový vy nerozumný Korinsky. Veď nemôžeme mať to isté telo. Budeme mať nové tela. Telo, ktoré nebude podliehať fyzikálnym zákonom. Telo, ktoré nikdy nebude stárnuť, nikdy nebude mať choroby. Telo, kde ni vôbec nebude boja zápas s hriechom. Také, ako mal pán Ježiš Kristus. Hm. Fy smrť fyzická a duchovná je výsledkom pádu človeka do hriechu. Nikdy by sme nezomreli, nikdy by sme nemali choroby, keby Adam s Evo nezrešili. A preto naše telo podľahlo hriechu a výsledok je to, že starneme, máme choroby a zomrieme. Pokiaľ Pán Ježiš nepríde, každý z nás zomrie. Zomrie. Na určitú chorobu každý z nás zomrie. To je fakt. Smrť je súčasťou ľudskej civilizácie. Aj tí, ktorí si mysleli, že budú žiť na veky, zomreli. Zomre človek. To telo je posnačené hriechom. A preto si všimnete, čím sme starší, týmto telo je viac a viac upotrebované horšie na tom. Fyzická smrť je oddelenie tela od ducha. Oddelenie tela od ducha od duše. S zrodením sa nastáva duchovné napojenie na Boha. Náš duch je mrtvý. A skrze znovuzrodenie je oživený svetým duchom a ten komunikuje s Bohom. Pokiaľ sa toto nestane, každý človek je duchovne mŕtvý. Preto ľudia, ktorí žijú v tele a nepoznajú Boha, nerozumejú Bohu a pre nich sú veci Bože bláznostvom. Paul hovorí dokonca, že telesní kresťania nerozumejú Božím veciam. Pre ľudí je bláznostom prísť a modliť sa, bláznostom prísť a v nedelu na bohos bláznostom prísť a zobrať si Božie slovo a čítať si Božie slovo. Pre nich všetko je bláznostom, pretože žijú v tele bez poznania Boha. A pre nás by to nemalo byť prekvapením. A preto, keď o veciach Božích chcete sa radiť, tak sa neradte s ľuďmi, ktorí nechodia s Bohom, pretože vám povedia nedobré ne, ne, ne vec. A radte sa s ľuďmi, ktorí žijú s Bohom. Pokiaľ sa to nestane, každý človek je duchovne mŕtvy. To znamená, že nepozná Boha. A to sa stane len vtedy, keď si človek uvedomí, že je bez Boha stratený, je hriešný a len Boh mu môže pomôcť a odpustiť hriechy, nikto iný. A napriek tomu fyzicky zomrieme. Aj keď to spravíme. A my sme to urobili mnohí. Výnimku tvoria veriaci, ktorí budú vytrhnutí k Bohu pri vytrhnutí. Ale príde deň, keď sa naše tela, naše tela budú skriesene. A oblečieme si duchovné tela a smrť už viac v nebi nebude. Čo sa deje, keď človek zomrie? Čo sa deje? Náš duch pri zomieraní opúšťa naše telo. Ježiš pri zomieraní odozdal svojho ducha Bohu. Tu zvolal Ježiš silným hlasom. Oče, do tvojich rúk porúčam svojho ducha. A keď to povedal, dokonal. Taktiež, keď zomieral Štefan stalo sa to isté. Modlil sa, pane, Ježišu, príjmi môjho ducha. Pri zomieraní náš duch opúšťa naše telo. A toto sa deje v neviditeľnom svete. Lebo ako telo bez ducha je mŕtvé, tak aj mŕtva je viera bez skutkov. Patríme Bohu nielen počas nášho pozemského života, ale aj pri zomieraní. Náš duch, moje ja, moja podstata, respektíve osobnosť, opúšťa telo a odchádza do väčšného nebeského sveta naproti Bohu. Telesná schránka, telo s mozgom a všetkými vnútornými orgány je ešte tu, ale duch odišiel. Ak duch opúšťa telo, končia všetky životné funkcie, naše telo sa zastaví a začína jeho rozklad. A kam ide náš duch pri zomieraní? Pretože Ježiš prišiel z nebeského sveta, on prišiel z nebeského, on prišiel z tej druhej strany, je schopný nám sprostredkovať pohľad do toho nadprirodzeného sveta. A Ježiš na základe príbehu, ktorý sa stal, jedná sa o skutočný príbeh, to nie je podobenstvo, pretože sú tam konkrétne mená, konkrétne udalosti, nám dáva pohľad na druhú stranu do nadprirodzeného sveta. Smrť nastane u každého človeka. A Ježiš nám v tomto príbehu, ktorý budeme teraz čítať, opisuje reálne udalosti a situácie osob v rátane ich smrti. Si zoberte, prečo ľudia nehľadajú Boha. Prečo, si, prečo nečítajú Bože slovo. Tu máte to, čo sa stane, keď človek zomrie. Tu je príklad, tu je príbeh. Pán Ježiš bol na druhej strane. A keď tu bol na zemi, tak hovoril tento príbeh. Keď bol v nebi, tak on to videl. On bol na tej druhej strane a tak sa stretol s učeníkmi a ich učil. A im povedal, toto sa stalo roky dozadu, keď som bol v nebi. <laughs> keď som bol v nebi, počúvajte, čo sa stalo. Bol bohatý človek, obliekal sa do šarlatu a jemného ľanu a hodoval každý deň skvostne. Nech si každý človek žije, ako chce, ale bude brať zodpovednosť za spôsob svojho života. Či sa to páči niekomu, alebo nie. Bude, bude zodpovedný za svoj život. A bol akýsi chudobný muž, menom Lazar, ktorý ležiaval pred jeho bránou v Redoviti. A žiadal si, žiadal si nasýtiť sa odpadkami z bohačovho stola. Ale nikto mu ich nedal. Len čo psi prichádzali a lízali mu v Redy. A ten chudák umrel, áneli ho zaniesli do lona Abrahamovho. A vidíme, ďalší, vidíme ďalšieho človeka, ktorý je, ktorý je Lázar. Bohatý muž zomrel takisto, ale išiel na iné miesto. Lázar odišiel na miesto odpočinku, na takú predtuchu raja, nebol to ešte raj, ale volalo sa to miesto Abrahamovo. Bohač takisto zomrel. Zobral si to, čo si zaslúžil v svojom živote a odišiel na miesto trápenia. Odišiel do Hades. Mohol si povedať, mal som všetko, bol som bohatý a dokonca som bol aj nábožný človek. Nemal dôvod sa stiažovať na tejto zemi. Ale pre spôsob, ako žil, pretože odmietol evanílium, pretože odmietol prijať Boha do svojho srdca, si zobral svoje, keď zomrel. Tento bohatý muž vydával Lázara deň čo deň. Tento Lázar bol žobrak. Ležal pred dverami a prosil, prosil o kus chleba. Lázar znamená Bože pomôž, respektíve zmiluj sa nado mnou. Mena v Biblii hrajú významnú rolu a zvyčajne hovoria niečo o charaktere a zmyšľaní osoby. Tento žobrak sa počas svojho života vynul k Bohu a prosil o pomoc a zmilovanie a dúfa, že mu dajú aspoň zvyšky z bohačovho stola. Avšak len psi prichádzajú mu lízať jeho rany. A Lázar zomiera a je napísané, že anieli ho zaniesli do lona Abrahamovo. Teraz je na mieste s Abrahamom a s ostatnými božími ľuďmi. A potom zomiera aj boháč, ale pri, pri ňom Ježiš dodáva a pochovali ho. Ja predpokladám, že žobrák nemal ani oficiálny pohreb, ale po smrti Boháča bola vystrojená veľká pohrebná hostina s rôznymi váženými ľuďmi. Bol vyvyšovaný a bol poslaný pravdepodobne do neba. Tak ako sa to robí pri, pri mnohých náboženských pohreboch, že každý je poslaný. Keď nie do neba, tak aspoň do očista. To je jedno, ako žil. Či bol alkoholik, či cudzoložil, to je jedno. Aj tak ideš. No nejdeš, neideš. Nejdeš. Ideš do mesta trápenia. Ideš tu. Tu si zaslúžiš. Človek môže rozprávať, kniaz môže rozprávať, čo chce. Boh povie, nepôjdeš tam nikde. Pôjdeš na miesto väčšného trápenia, pretože si žil, ako si žil. O tom rozhodujem ja, nie človek. Hneď po smrti prišiel boháč na miesto Hades, na miesto utrpenia. Hades pod svete má dve miesta. Miesto utrpenia, to je dočasné miesto, prekladá sa ako peklo, ale nie je to ešte skutočné peklo. Ale zároveň to tam vyzerá ako v pekle. Lono Abrahamovo, toto ešte nie je raj. Dočasné miesto pre všetkých božích ľudí do smrti Ježiša. A medzi miestom trápenia a Abrahamovým lonom je neprekonateľná priepas. Biblia nám hovorí, že Ježiš išiel do podsvetia po svojej smrti na Golgote. Peter píše, pretože aj Kristus umrel raz za hriechy, spravodlivý za nespravodlivých, aby vás priviedol k Bohu. Telesne bol usmrtený, ale oživený duchom, v ktorom zostúpil a kázal väzneným duchom. On zostúpil a kázal. A kázať to neznamená, že robili. Kázať znamená aj prehlásil. On to prehlásil. On prehlásil, že porazil smrť. On prehlásil, že je víťaz. On to prehlásil neposlušným kedysi, keď Božia zhojeva ozvičkávala za dní Noacha, staviteľa korábu, do ktorého vošlo a vodou sa zachránilo niekoľko, to je z osem duší. Až dovtedy diabol mal kľúče od podsvetia. V liste Efežanom 4.80 a Židom 2.14 uvádzajú, že Ježiš Kristus tam išiel a prevzal moc nad smrťou a kľúč smrťou od diabla. On tam nezostal. On prehlásil svoje víťazstvo. On zobral kľúč od smrti, on prevzal moc nad smrťou. On zobral všetkých, ktorí boli v tej spravodlivej strane a previedol ich do raja. Pán nezostal v podsveti. Od Ježišovej smrti na kríži, keď spravodlivý človek zomrie, už viac nejde na toto miesto, Abrahamo Lono, a ide priamo do raja. Nespravodliví stále pôjdu na to miesto a budú čakať na vzkriesenie a súd pred veľkým bielým trónom. Čiže hneď po smrti prišiel bohač na miesto Hades, miesto utrpenia a zrazu všetko bolo ináč. O, bolo ináč, ako bol zvyknutý na zemi. Nachádzal sa na úplne inom mieste ako Lazar. Na mieste strachu, na mieste bolesti, na mieste trápenia, na mieste temnoty. A bohač sa stiažuje, Na trápenie a spalujúcu bolesť. Abrahamu hovorí o jeho minulosti a že teraz mu nemôže nejako pomôcť. A tak bohač rozumie tomu, že je v bezvýchodiskovej situácii, väčšine stratený a vie, že tento stav nezmení a bude trvať na veky. Vie, že je spravodlivo odsudený a spomenie si na svojich žijúcich bratov. A chce zabraniť tomu, aby neprišli tam, kde je on teraz. A on vie, že potrebujú robiť pokánie, lebo prídu tam, kde je on. Náš duch po smrti opúšťa fyzické telo a odchádza na miesto v nadprrodzenom svete. A tam stretneme známych ľudí, ktorí nás predišli do väčšnosti, ktorí boli Boží. Budeme vedieť ich rozpoznať. To znamená, že sme duchovné bytosti, ktoré si, ktoré si nejakým spôsobom zachovajú svoju identitu z pozemského života tak, aby boli rozpoznateľní. Abraham ani Lázar nie sú opisovaní ako anieli, ale majú rozpoznateľné duchovné telo podobné anielom. Ľudia sú pri vedomí, počujú, vidia, môžu sa rozprávať, dokážu vnímať, cítia chuť, zostali im spomienky a úplne chápu veci, ktoré počuli a odmietli, kým boli na zemi. Prosím ťa teda, oče, hovorí Bohač. Oče Abraham, pošli ho do domu môjho otca, Mám totiž 5 bratov. Nech im svedčí o týchto veciach, aby neprišli aj oni na toto miesto, kde som ja. Abraham mu povedal, majú Mojžiša prorokov. Inými slovami, majú Božie slovo. Majú Božie slovo. Chodte kázať teraz ľuďom slovo, či budú čítať písmo. Chodte. Čo vám povedia? Chodte sa spýtať ľudí po na ulici, či čítajú písmo. Čítajú Bibliu. Viete, čo vám povedia? Viem si predstaviť, že druhá väčšina ľudí odmietne. Nie. Nie. Majú, majú, majú Bože slovo. A nech toto čítajú, nech posluchajú. Nech chodia v nedelu na bohoslužby, nech počúvajú, čo sa káže o živom Kristovi. Nie. Nie, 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 oče, oni, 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 nechodia, oni nechodia. Oni nečítajú, oni... Nie, nie, ale keby niekto z mŕtvych stal. Hej. Išiel k ním Kajali by sa. On hovorí, nehne. Nie. Máte písmo. Máte písmo. Ak ľudia majú svoj život založený na zázrakoch, nikdy nedopadnú dobre. Nikdy. Videl som ľudí v živote, ktorí zažili obrovské zázraky. Videl som ľudí uzdravených, obrovské vypočuté modlitby. Ale pretože títo ľudia nehľadali Boha celým srdcom, ale hľadali zázrak, viete, kde sú teraz? Úplne vo svete. Úplne vo svete. V alkoholizme, na drogách, kde Úplne vo svete. Pretože môj život nie je založený na zázrakoch. Zázrak, ak príde vďaka Bohu, ak nepríde vďaka Bohu. Ja idem, pozri sa, na Buchorozor, ak pôjdeme a zhoríme budeme u Boha. Ak prežijeme, sláva Bohu. Hej. Ďaká Bohu, ale môj život stojí na viere v Ježiša Krista. Aj keby nekvítol fik, aj keby som neuvidel zázrak, aj tak budem veriť živého Boha. A sú obdobia, sú sezóny, kedy sa modlím a nič sa nedeje. A sa pýtame, Bože, kde si? Bože, prečo neodpovedáš? Počuješ ma? Áno, Boh počuje. Ale stoj pevne. Zober celú Božiu zbroj, aby si obstal v ten zlý deň. A príde zlý deň, príde ťažký deň. Príde, kedy necítime nič, nevidíme nič. Príde trápenie, príde ťažkosti doma, v škole, kde káde z prostredia, ohová, neviem čo všetko, sa bude rútiť na nás. Písmo, hovorí, zober celú Božiu výzvu a stoj. Je čas, kedy máš stáť. Je čas, kedy ja nič necítim. <laughs> Alebo sa zle cítim. Je čas, kedy, kedy nevidím bože zázraky. Ale je to čas, kedy mám stáť, pretože Boh sa nezmedil. Boh má čas, Boh má sezóny, Boh má svoj čas. Toto nám dáva tušiť, že Boháč zanedbal vo svojom živote skutočné obrátenie sa k Bohu. Pokánie. On nerobil pokánie. Jemu nebolo treba robiť pokánie. On vie, že jeho bratia žijú takým istým spôsobom ako on. A preto prídu na to isté miesto trápenia. A na Abrahamovu radu, aby bratia Boháča verili v Mojžišov zákon a prorokov a žili podľa toho, že toto je cesta do neba, odpovedá Boháč, že nie otec Abraham. Nie, nie. A toto odhaluje stav jeho srdca. Viete, ak mi niekto povie, nie, ja nepotrebujem Bože slovo, nie, ja len potrebujem zázrak, nie, nie, nie. Tvoje srdce je zlé. Ty nehľadaš Boha, ty hľadaš seba. Ty hľadaš východisko pre seba. Ty nehľadaš Boha, aby Boh bol vyvýšený oslavený. A keď Boh zasiahne, pôjdeš svojou cestou. Kde sú tí deviatí, ktorí boli uzdravení, malomocní? Kde sú? Odišli po svojich. Iba jeden sa vrátil a poďakoval Bohu. Toto odhaluje stav jeho srdca. On vie, že všetci jeho bratia majú v sebe tento negatívny postoj k Bohu a Božiemu slovu. Boháč, že jeho bratia sa uzavreli a odmietli Boha. Bohač nepotreboval milosť od Boha. Bol presvedčený, že to, že je nábožný človek, tomu stačí. Tomu stačí. Takisto stačí veľa ľuďom, že sú nábožní ľudia, že prídu, vykonajú si náboženskú povinnosť. Chcem vám povedať. Beda vám, nábožní ľudia, beda vám, farizej, zákonnici, beda vám, vy, ktorí poznáte slovo, ale nežijete tak. Vy nevôjdete do Božieho kráľovstva. Vy nevôjdete. Vojdu tí, ktorí budú hľadať celým srdcom. Tí, ktorí budú sa upierať na Boha. Tí vojdu do Božieho kráľovstva. Nie nábožní ľudia. Nie tí, ktorí spínajú ruky deň čo deň a žijú si svoj život vlastný. Pán Ježiš hovorí, beda vám, zákonnici, farizej. Beda vám, nábožní ľudia lebo ste ako objelené hroby zvonka, vyzeráte nábožne, ale znútra ste plný hriechu a prevrátenosti. Boh sa pozera na srdce. A toto bol nábožný človek, ktorý vyzeral, mal všetko. V učení prosperity bol na najvyššom mieste, pretože bol bohatý. A pán Ježiš zobral tento extrém. A tu je chudobný človek, ktorý nemal nič a bol ešte chorý. Bohač nepotreboval milosť od Boha. On bol presvedčený, že to, je, že, to že je nábožný človek, tomu stačí. Poznal z diálky Abraháma, on ho poznal. Úctivo ho oslovil. Chcel vyjadriť, že aj on je duchovné potomstvo Abraháma. Ale jeho problém bol, že počas svojho života nevenoval pozornosť Božiemu volaniu k pokáňu. Spôsob jeho života vidíme na tom, aký mal postoj chudobným ľuďom, ktorí boli pred jeho domom. Aj keď určite poznal Mojžišov zákon, jeho život sa točil len okolo neho samého. A zrazu prišla jeho smrť a s ňou aj následky jeho rozhodnutia. A príde čas kriesenia. A v Biblii je veľa miest, ktoré o tom hovoria. A nie je to všetko náraz na jednom mieste, a ako ucelený výklad, ale na mnohých miestach, po určitých častiach a z rôzneho uhlu pohľadu. Príde čas kriesenia. A príde čas, že aj tento bohač bude skriesený a bude odsudený. A príde čas, keď Lázar bude skriesený a bude vo večnosti s Bohom. V Matúšovi 22 Ježiš sa rozprával so saducejmi, ktorí boli veľmi inteligentní, ale neverili v skriesenie mŕtvych. Boli si istí, že zahnali Ježiša do úzkých, preto... Pretože očakávali, že nedokáže oponovať ich logike. Ale Jež im jasne povedal, vy bludite, pretože nepoznáte písma ani Božú moc. Skriesenie bude. A je rozdiel medzi skriesením spravodlivých a skriesením nespravodlivých. Ale keď dávaš hostinu, povolaj chudobných, mrzákov, chromých, slepých a budeš blahoslavený, že ti nemajú čím odplatiť, lebo dostane sa ti odplaty pri skriesení spravodlivých. Nedivte sa, že prichádza hodina, v ktorú všetci v hroboch počujú jeho hlas a tí, čo dobre činili, výjdu na skriesenie k životu, tí však, ktorí páchali zlo, na skriesenie k súdu. I nádej mám v Bohu, hovorí Pavol, ktorú aj oni prechovajú, že bude skriesenie spravodlivých i nespravodlivých. Biblia učí, že všetko ľudstvo bude skriesené, všetko. Ale bude rozdiel medzi skriesením spasených a nespasených. A tiež učí, že bude časové obdobie tisíc rokov medzi skriesením spasených a nespasených. Pavol hovorí, že každý bude skriesený, keď príde rad na neho. Najprv Ježíš s novým telom a niektoré hroby svet, svetých sa otvorili pri jeho skriesení a ľudia boli skriesení. Pozrite sa, čo je napísané. Matúš 27. A hľa chrámová opona sa roztrhla na dvoje. I konec zákonu. Sme pod milosťou. Od vrchu až od spodku. Zem sa triasla, skaly sa pukali, hroby sa otvárali, mnohé tela z osnulých svetých boli skriesené. Vyšli z hrobov a po jeho skriesení prišli do svetého miesta, prišli do Jeruzalema a ukázali sa mnohým ľuďom. Prvotina skriesená. Potom pri vytrhnutí církvy pred súžením budú skriesení veriaci potom budú počas súženia, keď bude ďalšie vytrhnutie. Skriesenie bude, to nikto neovplyvní. Ale čo môžeme ovplyvniť, je náš čas skriesenia. Buď budeme skriesení so spravodlivými na väčší život s Bohom v nebi, alebo s nespravodlivými na väčšie odsudenie. Toto rozhodnutie je na tebe a na mne. Na teba, na mne. Preto kážem každú nedelu Bože slovo a vyzývam ľudí, robme pokánie. Ak stratíme postoj pokánie v našom živote, stratili sme všetko. Robme pokánie, aby sme sa zachránili z tohto prevrateného pokolenia. Robme pokánie, aby sme prišli k skrieseniu spravodlivých. Boháč počúval Bože slovo, veľa vedel, ale nikdy vo svojom srdci celé sa nerozhodol nasledovať Boha. Mal veľa možností, ktoré mu Boh dával, ale nevyužila ani jednu. Rozhodol sa žiť život pre seba. Jeho spôsob života ho prezrádzal, že má iné hodnoty ako Boh. Veľa ľudí povie, že veria v Boha, ale ich život ich prezrádza. Ich hodnoty ich prezrádzajú. To nie je pravda. Klamú sami seba, klamú druhých. Pán Ižiš hovorí, Ján Krstiteľ, keď kázal a prichádzali farizí sedúcej a hovorí, vrete ničie pleme, neste skutky hodné pokania. Čo tým povedal? Netvárte sa nábožne, netvárte sa, že teraz spravíte tu nejaký, že sa dáte pokrstiť a že, že ste spasení. Neste ovocie pokáňa, neste skutky pokáňa. A podľa toho poznáte, či niekto chodí s Bohom alebo nechodí s Bohom. Skutky pokáňa, ovocie života. Naše rozhodnutia, spôsob nášho života na tejto zemi určí našu budúcnosť a väčšnosť. Nič iné. Otázka je dnešný deň na nás. Pane, ja chcem byť skriesený so spravodlivými. Ja nechcem byť skriesený s so nespravodlivými. A preto Boh vyzýva teba a mňa aj dnešný deň. A ak žijeme Boží život, ďakujme Bohu za budúcnosť, ktorú máme. To je nádherná budúcnosť, ktorú nám pripravil Boh že Boh skriesí naše tela. Boh, budeme mať dokonalé tela. Už nebudú žiadne zlomeniny, žiadne chýbajúce končatiny, žiadne choroby, žiadne psychické choroby. Nič, bude dokonalé telo. Bude dokonalé telo. Ešte vydržme ten kúsok na tejto zemi. Oplatí sa žiť pre Boha. Oplatí sa žiť pre Boha. To, čo nás čaká. Nezahoďme to. Ne, ne, nebuďme vlážni. Ne, nezahoďme tú milosť, ktorú máme od Boha celá väčnosť, čo je oproti 70-80 rokom života? Čo? Nič. Oplatí sa žiť pre Oplatí sa ho nasledovať. A ja vás chcem pozbudiť. A chcem vás pozvať modliť vám vďaky za to, čo Boh spravil v našom živote. Aby sme ďakovali Bohu za to, že nám dal milosť pokáňov. Že nám dal nádhernú budúcnosť. Aby sme ho vzývali a chválili.